Vítajte v tanečnej škole K-Dance. Tu, v týchto priestoroch, organizujeme kurzy spoločenského tanca pre mládež a pre dospelých. Tieto kurzy končia záverečným tanečným venčekom. Príjemný podvečer. Dovolte mi privítať vás na dnešnom tanečnom venčeku v záverečnom plese kurzu spoločenského tanca vašich detí. Partneri, každý partner má jeden kvietok, ktorý dnes prvýkrát v živote, možno nie posledný, privíta svoju partnerku do tanca. A partnerka má ako spomienku vreckovku, ktorú dáva partnerovi, kde je jej meno a dátum dnešného venčeka. Otvoríme. Zvolíme. Raz a dva. Pustím a brána do svojej rady. Slučka. Pustím a počítím. Trikrát som hájček obišiel. Čo míňa večer, keď ho pri ňom sníva, keď sa díva na zúde sveta. Rienku najku, kaderečku, jeden hodne kuje, a druhý miluje sa, a šaparovi zbraný duchu zraný. Preberáme jablčko. Nesmiete do ruky, ako náhle sa niekto chytí, rukou odchádza. Preberá partner. Áno, si bol prvý. Hanka, blahoželám, dostane od nás takúto čokoládku. Predstavíme si partnera. Marek, aj tebe blahoželáme, takisto dostaneš čokoládku. Are you lonesome tonight? Do you miss me tonight?
Dvaja. Výborne. Hanka, ja ti gratulujem. Niečo ti dáme za chvíľočku, áno? A partner? Samo. Samo, aj tebe gratulujeme. Ešte ich povzbudzovať, čo si vymyslia, to platí. Pomaly, nejde na čas. Výborne. Miška, gratulujem, partner. Jano, aj tebe gratulujeme. Dostanete cenu od nás. Aj ten tuš. Srdečne vás pozývame do všetkých našich kurzov. Do kurzov hip-hopu, disco clip klub, spoločenských tancov. Pre vekovú kategóriu od 5 do 99 rokov. Americano.